Tak ahojte všetci. My sa dnes spoločne pozrieme na tému sila rutín. Ja by som chcela, aby ste si na začiatku možno skúsili predstaviť také bežné pondelkové ráno. Kľudne také, aké bolo včera. Predstavte si, že 25 detí vchádza do triedy a s tým, že každé jedno dieťa trávilo to ráno úplne inak. Niekto si možno zabudol svojho obľúbeného plíšaka, niekto sa možno stihol cestou do škôlky alebo do školy pohádať so súrodencom v aute a niekomu možno ráno nechutili raňajky. A my od všetkých týchto detí chceme, aby sa posadili na svoje miesto a teraz spokojne sa usadili a sústredili sa. A ono to možno na začiatku znie ako utopia, a preto sa to dá. A možno aj vďaka nejakým systémom a rutinám, ktoré v triede fungujú a vytvárajú efektívny a funkčný manažment správania. A ja by som vám dnes rada povedala o rutinách a o systémoch, ktoré fungujú na našej škole Rozmanita. Volám sa Viviana Panová a som špeciálna pedagogička v materskej škole Rozmanita a teda s Rozmanitou som skoro už od jej začiatkov a formovala ma nielen ako odborníčku, ale aj ako človeka. Vlastne počas celého štúdia špeciálnej pedagogiky už som v Rozmanite pracovala a veľmi to ovplyvňovalo to, ako sa na deti s akýmkoľvek znevýhodnením a ich podporu pozerám. A aj vďaka Rozmanite sa mi vlastne ako výstup štúdia podarilo napísať knihu o pedagogickej a špeciálno-pedagogickej diagnostike v materskej škole, a ktorá dúfam, že už čoskoro uzrie svetlo sveta. A vlastne aj toto je jeden z nástrojov, vďaka ktorým vieme vzdelávať rozmanité deti spolu. A kto vlastne sme, alebo čo ako Rozmanita robíme, tak sme inkluzívna materská a základná škola. Momentálne v základnej škole máme 3 ročníky a vlastne takto rastieme každým rokom s plánom a víziou až do 9. ročníka. A vlastne využívame inovatívne a inkluzívne prístupy a metódy vo vzdelávaní. A presne tak, ako Danka hovorila, tak približne polovica nášho žiactva sú deti s akýmkoľvek znevýhodnením. Bude o deti so zdravotným znevýhodnením, alebo o deti zo sociálne znevýhodneného prostredia, alebo napríklad o deti, ktoré majú iný materinský jazyk ako slovenský. A s takouto rozmanitou skupinou detí sa už dnes stretávame častokrát aj v bežných školách a preto sa snažíme budovať taký model vzdelávania, ktorý potom bude ľahko preklopiteľný aj na iné školy naprieč Slovenskom. A aby ste možno tak trošku lepšie navnímali takúto našu atmosféru alebo to, ako fungujeme, tak by som vám rada pustila krátke video o tom, ako vnímajú inklúziu naše deti. Každý z nás je výnimočný. Nikto nie je presne ako ja. Rozmanite sa teším, že každý z nás je iný. Všetci máme rozličné schopnosti. Nezáleží na tom, či som zdravá, čom som nadaná, akú mám farbu pleti, kde som sa narodila, alebo akej rodine žijem. Ja rada čítam a môj spolužiak Hugo má rád futbal. My deti sa nechceme rozdielovať do iných škôl. Keď si navzájom pomáhame a keď sa učíme jeden od druhého, všetko je oveľa veselšie a krajšie. Máme najlepšie nápady. Chceme, aby aj ostatné školy zažili, aké je to super. Spolu môžeme urobiť Slovensko ešte lepším miestom. Pridajte sa k nám a poďme spolu robiť veľké veci. Takto rozmanitá skupina detí nesie pre učiteľa v tom vyučovaní aj rôzne výzvy. Ja by som rada spomenula 2 z týchto výziev a jedna je emocionálna regulácia. A teda to, že deti môžu nebezpečne prejavovať svoje emócie alebo môžu nebezpečne riešiť konflikty. A druhá veľmi taká výrazná výzva, s ktorou sa boríme, je potom rozdielna úroveň zručnosti v tej rozmanitej skupine detí. Máme tam skupiny detí, ktoré hovoria, ja sa nudím, ale aj skupiny detí, ktoré hovoria, ja tomu vôbec nerozumiem.
A preto pre nás ako učiteľov platí taký základný rámec a teda to, že nemôžem učiť všetky deti naraz to isté, ale nemôžem ani učiť každé dieťa individuálne. A z toho vychádza ten základný prvok a to je samostatnosť. A tú samostatnosť sa nám darí u detí podporovať práve prostredníctvom rôznych rutín a systémov a toho efektívneho manažmentu správania. A toho manažmentu triedy. A my by sme vám teraz možno radi dali priestor, aby ste sa prihlásili na slajdo a aby ste možno pár slovami napísali, že čo pre vás znamená ten správny, efektívny manažment triedy. Pokojne si môžete naskenovať QR kód, ktorý vás prepojí priamo na slajdo a budem rada, keď zazdieľate nejaké svoje pohľady na to. Pokoj. Spolu. Organizácia alebo spolupráca, bezpečie. Všetci vedia, čo majú robiť, efektivita, organizácia, poriadok, slobodný priestor, predvídateľnosť, super. Spokojnosť detí aj učiteľa, spolupráca, porozumenie, hranice. Super, ďakujem. Ja dúfam, že vám teraz v nejakých praktických ukážkach a typoch dáme možno za rozmanitu nejaký návod, ktorý k všetkým týmto prvkom môže prispieť. Rada by som vám povedala viac o 7 rutinách a systémoch, ktoré v rozmanite využívame. Povieme si viac o trojuholníku pomoci, o tom, aké pútače pozornosti využívame, o tom, čo je to tajná reč, potom, čo deti môžu robiť, keď majú hotovo, ako v rozmanite oceňujeme, čo je to kutík pokoja, alebo aký koncept kutíka pokoja využívame a aké sú to stíhačkové úlohy. Začala by som trojuholníkom pomoci a teda v rámci kultúry vzájomnej pomoci a podpory samostatnosti máme v triedách vizualizovaný takýto trojuholník pomoci, ktorý vlastne majú deti zalepený na triedách alebo v šatni. A hovorí im, že je super, ak veci, ktoré sa učia alebo skúšajú možno najprv samostatne. Ak im to ide náročne, môžu poprosiť o pomoc spolužiaka a v prípade, ak aj toto je stále náročné, môžu sa opýtať dospelého a poprosiť o pomoc. Nám sa to darí už super používať aj v škôlke. Je to systém, ktorý u nás vlastne deti už poznajú zo škôlky a rastie s nimi potom aj do školy. A napríklad v škôlke taký príklad pri samoobslužných činnostiach, čo naozaj veľmi také praktické, tam to vydávame najviac, že ak deti napríklad majú ťažkosti s vyzutím papučiek, tak chodia za nami, že aby sme ich pomohli, tak skúsime ich opäť vrátiť k tomu, že super, keď to skúšajú, učia sa a tak vlastne si budujú pozitívny vzťah k tomu opätovnému skúšaniu, aj k tomu, keď sa možno nedarí a zase budujú dôveru aj v seba, že to môžu dokázať, prípadne sa neboja požiadať o pomoc svojho spolužiaka. Tak teda, ak prídu za nami s prosbou o pomoc, môžeme im pripomenúť, že bude super, ak to skúsiš ešte raz sám a ak to bude pre teba náročné, môžeš poprosiť o pomoc spolužiaka alebo spolužiačku. A ak to pre vás stále bude ťažké, tak rada vám pomôžem. A vlastne toto je systém, ktorý sa im snažíme pripomínať a snažíme sa im vlastne ako keby sa obracať aj na tú vizualizáciu, ktorú v triedách a v tých priestoroch školy a škôlky môžu vidieť. A vlastne tak sa z tej kultúry triedy, ktorá čaká len na pomoc alebo pokyn dospelého, stáva trieda, kde deti budujú dôveru samých seba a vlastne aj tých svojich spolužiakov a to, že sa neboja skúšať a učiť nové veci. A ďalším z takých rutín a systémov, ktoré využívame, sú pútače pozornosti. Tento pútač, kto ma počuje, využívame už aj v škôlke a je pre deti naozaj taký veľmi uchopiteľný a jasný. A ja by som vám rada pustila video ukážku našej učiteľky Simi a jej triedy prváctva. Super, ďakujem za naše oči. Sima vlastne na začiatku povedala, že kto ma počuje, tleskne dvakrát
a kto ma počuje, sa pozrie na mňa. Je to naozaj veľmi jednoduchá, uchopiteľná inštrukcia aj pre deti v materských školách a okrem toho, že si overujeme porozumenie tej inštrukcie v triede, tak tam môžeme vsúvať aj overenie rôznych zručností, ako napríklad pravľavej orientácie, môžeme zadať inštrukciu, že kto ma počuje, dvihne pravú ruku a viem si vlastne aj takto plošne overiť, ako deti zvládajú napríklad pravľavú orientáciu alebo motorickú imitáciu, ak povieme, že kto ma počuje, dá si ruky na hlavu, že kľudne tie variácie vedia byť rôzne. Ďalším spútačom pozornosti je pútač, že opakuj po mne. Pustím vám videoukážku, kde je učiteľka Sára, ktorá dnes bude s nami aj v diskusii a jej trieda tretiactva. Videli ste vlastne, že Sára vytlieskala nejaký rytmický sled a žiaci to potom opakovali a zasústredili pozornosť vlastne na Sáru. A keďže všetci tu vieme, že najlepšie sa učíme fyzickým prežitkom, tak ja by som si to rada s vami vyskúšala, že skúsim vytlieskať nejaký jednoduchý rytmický sled a budem rada, keď ho potom zopakujete. Super, perfektné. Ďakujem za vašu pozornosť. Tým sa presunieme k tretiemu pútaču pozornosti, ktorý voláme spoločné utíšenie. A je to gesto, ktoré vlastne vyzerá takto. A ďakujem, Sári. Využívame ho tak, že ho môže ukázať ktokoľvek, aj učiteľ alebo žiak u nás. A znamená to, že vtedy potrebujeme, aby sa trieda utíšila a zasústredila. Ukážem vám teraz video ukážku. Zase je tam pani učiteľka Sima a jej trieda prváctva. Vidím, že viac ako polovica triedy sa na mňa už pozerá. A toto je vlastne gesto, ktoré si deti tiež už ako keby odnášajú z prostredia materskej školy u nás, že všetci vieme, čo toto gesto znamená. A teda, keď ho ukáže žiak alebo učiteľ, tak čakáme, kým ho vlastne zopakuje celá skupina, ktorá tam vtedy je prítomná a vtedy funguje. Z ďalších zladených symbolov alebo signálov, ktoré máme, je táto tajná reč. Tu používame najmä v škole a tiež majú žiaci vizualizovanú v triedách na stenách ako takýto plagátik a vlastne môžeme si ich spoločne prejsť. Ten prvý symbol alebo signál je takto ruka hore a znamená to, že žiak má nejakú otázku. Ak ukáže toto, znamená to, že potrebuje ísť na vecko. Ak ukazuje toto, znamená to, že má úlohu hotovú. Ak ukazuje toto, voláme to kúzlo podpory. A to možno nie je hneď tak jasné naprvu, že čo znamená, tak vám poviem možno nejaký príklad. Tiež môžu využívať aj učitelia aj žiaci. A napríklad, ak má nejaký žiak alebo žiačka ťažkosti s verejným vystupovaním, aj napríklad oslovená na nejaké verejné slovo alebo na zdieľanie nejakej myšlienky a už sa im tie myšlienky formulujú naozaj ťažko, tak vtedy môžu učiteľke ukázať toto gesto a učiteľka vie, že teraz do toho potrebuje vstúpiť a podporiť napríklad toho žiaka alebo žiačku a prevziať slovo, ak už to pre to dieťa v tom momente nie je komfortné. A posledný signál alebo symbol je toto a znamená to, že dieťa potrebuje nejakú motorickú prestávku, že potrebujem sa na chvíľku postaviť, potrebujem sa prejsť alebo potrebujem na chvíľočku ísť do kutíka pokoja. A toto je výborný systém, ktorý nám funguje práve preto, že už to gesto diferencuje tú potrebu dieťaťa. Čiže deti sa nám nehlásia a ja ako učiteľ alebo asistent nepotrebujem stále zisťovať, že čo tá potreba je, ale už vlastne v tom geste je tá diferenciácia tej potreby toho dieťaťa. Čiže veľmi, ako keby už to taký krok vpred potom zisťovaní tých potrieb detí. Ďalším zo systémov, ktoré sú pre nás v tom manažmente triedy veľmi dôležité, je to, ako oceňujeme. Máme aj svoj systém manažmentu správania, ale snažíme sa nesústrediť pozornosť len na to, čo deti nemajú robiť, ale oceňovať to, vďaka čomu môžu rásť. A k tomuto máme vypracovanú takúto tabuľku internú, kde vlastne rozpracúvame rôzne formy ocenenia. A kľudne si ich môžete odfotiť alebo pozrieť a ja by som vám zatiaľ rada povedala o 3 formách tohto oceňovania.
Napríklad prvé je, že snažíme sa oceňovať proces. Že presne keď vidím, že má dieťa obvykle ťažkosti napríklad so zapínaním zipsu a vidím, že teraz sa naozaj snaží, tak môžem prísť za ním a povedať mu, že ty sa super dnes snažíš zapnúť si ten zips, že veľmi to oceňujem. Skvelá práca. Alebo to môžem urobiť aj druhou formou, a to napríklad neverbálnou. Môžem sa ho dotknúť za rameno a usmiať sa, alebo mu len ukázať palec hore, že je super, že sa snaží. A tretiu formu, ktorú by som rada spomenula, je vlastne takéto hmatateľné ocenenie, ktoré využívame aj skupinovo, aj individuálne. A vlastne skupinovo napríklad tak, že deti v škole si zbierajú do nejakej misky alebo pohára ocenení rôzny drobný materiál. Napríklad Sára od tretiekov majú v triede vlastne myštičku a takú drevenú na tabuli a zbierajú tam hviezdičky. A ten cieľ, za čo tie hviezdičky zbierajú, môže byť vlastne v každej triede iný na základe toho, čo je pre tú triedu výzva a v čom potrebujú podporiť. A napríklad to môže byť, že vieme, že pre nás ako triedu je ťažké sa ticho presunúť z triedy do jedálne, tak poďme to tento mesiac trénovať a keď to zvládneme, tak si tam vlastne do tej misky ocenení hodíme hviezdičku. A keď máme ten pohár vlastne plný, tak potom nás čaká nejaká odmena, napríklad deň v pyžame alebo nejaký piknik alebo podobne. A potom tiež využívame to hmatateľné ocenenie individuálne, a to napríklad takouto formou. Sú to také rýchle kartičky s ocenením, ktoré máme v triedách pripravené na poličkách, na tácke, a vlastne učiteľka alebo asistentka kedykoľvek počas hodiny môžu prísť, zobrať si tácky tú kartičku, ktorá vlastne ako keby oceňuje rôzne tie podnety, dobrý nápad, dobrú otázku, naozaj že splnenie alebo snahu pri ťažkej úlohe, a je to veľmi rôzne a vlastne kedykoľvek počas hodiny môže ten učiteľ alebo asistent prísť, zobrať tú kartičku a položiť ju žiakovi na lavicu a tak vlastne oceniť to, čo super zvládol. Sára mi hovorila taký krásny príklad, že niekedy vlastne stačí, že sa na svojho asistenta Mišo len usmie alebo pozrie a Mišo hneď vie a ide po tú kartičku a vlastne položí ju danému žiakovi na stôl, a potom platí, že vlastne v rámci tej hodiny žiak má tú kartičku položenú na stole a potom vlastne po tej hodine ju opäť vráti. Ďalším zo systémov, ktoré využívame u nás, je kútik pokoja. Určite viacerí z vás rôzne formy kútikov pokoja poznáte, ako možno nejaké miesto, kde majú deti priestor sa zregulovať alebo si oddychnúť buď v triede alebo na chodbe. A my sme k tomuto vypracovali taký koncept, ktorý pracuje s rozdelením emócií do 3 zón. Vidíte plagátiky aj na fotke, rozdeľujúce tie emócie do 3 farieb, a to červenej, modrej a zelenej. Napríklad červená označuje emóciu hnevu alebo frustrácie. A funguje to tak, že napríklad, ak je pre nejakého žiaka úloha naozaj ťažká, frustruje ho to, nahnevá ho to, nevie ju splniť, naozaj cíti silný hnev v sebe, potrebuje sa na chvíľočku zregulovať v kútiku pokoja, môže sa prihlásiť a do toho kútika pokoja odísť. Väčšinou na začiatku si žiaci nastavovali časovač, napríklad 2-minútový, ktorý si pretočili a vlastne takým ako keby sa odsýpal zatiaľ ten čas a vedia si pozrieť na ten plagátik, že aha, že ja dneska cítim hnev, že som asi v tej červenej zóne, že čo mi môže pomôcť. A ten plagátik potom rozdeľuje tie stratégie, ktoré na tú reguláciu emócie môžu pomôcť. A môže tam byť, že môže ti pomôcť sa 5-krát zhlboka nadýchnuť. Alebo ti môže pomôcť silno stlačiť plíšaka, ktorý je v kútiku. Alebo ti môže pomôcť udriť do vankúša. Alebo ti môže pomôcť nejaká senzorická pomôcka. Tie senzorické pomôcky potom máme rozdelené zase v takýchto košičkoch, červených, modrých a zelených. A teda keď som v tej zóne červenej alebo v tej zóne hnevu, tak viem, že mi môže pomôcť zobrať si nejakú pomôcku z toho červeného košička. A v tom červenom košičku budú pomôcky, ktoré napríklad stimulujú propriocepciu, alebo naozaj také tie tlakové pomôcky, ktoré ako keby pomáhajú tlačiť tej tenzii svalov, že naozaj ako keby vie to dieťa prostredníctvom tohto zregulovať. A tak vlastne učíme deti nielen pomenovať tie emócie, ale učiť ich aj to, ako ich vlastne spracovávať a hľadať stratégie, ktoré fungujú na reguláciu tej emócie. A vlastne k tomuto celému konceptu máme vypracovanú aj metodiku a tu by sme chceli čoskoro aj zverejniť, tak myslím, že keď budete sledovať rozmanitú niekde, že určite potom sa k nej viete dostať a že bude čoskoro verejne dostupná. A už to využívame to teda tiež aj v škôlke.
Ďalší zo systémov, ktoré využívame, je, že čo ak má dieťa už hotovo. A snažíme sa im vizualizovať takýto riadok. A to bude na pracovných listoch alebo na prezentácii, s ktorou učiteľ pracuje. A že žiak vie teda, že ak mám hotovo, ukáže len toto gesto z tajnej reči a vlastne učiteľ stačí, že to potvrdí iba možno kývnutím, očným kontaktom alebo úsmevom a žiak vie, že pokračuje vlastne v týchto ďalších krokoch a teda, že je tam možno nejaký extra príklad alebo cvičenie v učebnici alebo potom môže pracovať s pracovným zošitom alebo si môže zastrúhať ceruzky a farbičky, môže si upratať svoj stôl alebo vlastne triedu, môže si vybrať jednu zo stíhačkových úloh, to vám za chvíľočku poviem, že čo sú to tie stíhačkové úlohy. Alebo to, čo znázorňuje modrý klobúk, je, že môže pomôcť spolužiakom. Že môže sa poporezerať po triede a podporiť deti, ktoré vlastne potrebujú pomoc alebo podporu. A posledný z našich systémov a rutín, ktoré v Rozmenite využívame, sú stíhačkové úlohy. Sú to úlohy pre rýchle deti, a teda ak má žiak to, čo na hodine preberáme, alebo tie zadané aktivity hotové, môže si vybrať jednu zo stíhačkových úloh. Tie sú označené takým piktogramom stíhačky, máme ich uložené vlastne v poličkách, ktoré sú vždy v nejakom priestore triedy. Sú väčšinou na táckach alebo v takýchto nádobách, aby boli naozaj že ľahko vybrateľné, aby deti vedeli potom ľahko upratať a zase naspäť vrátiť. A sú to buď aktivity rozvíjajúce zručnosti, ktorým sa v tom momente tá trieda venuje, alebo nejaké manipulačné a konštrukčné aktivity. A vlastne všetky, alebo niektoré z tých systémov a rutín, ktoré som vám ukazovala, tak keď si naskenujete tento QR kód, tak vás to odkáže na priečinok, kde si môžete stiahnuť rýchle kartičkové ocenenia, nejaké tipy na stíhačkové úlohy, je tam plagát s tajnou rečou, aj plagát s trojuholníkom pomoci. Že vlastne veľmi sa tešíme, ak kúsok z tých systémov a rutín, ktoré nám fungujú, viete možno naozaj takto ľahko len preklopiť do vašej triedy, vytlačiť si plagátiky a vlastne, ak to vie potom pomôcť k tomu efektívnemu manažmentu triedy, tak je to pre nás super. A to bolo odo mňa všetko, ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na diskusiu. Som ťa teda pozvala teraz presunúť sa na kresielko a zároveň by som na pódium pozvala ďalšie diskutujúce. A to je Sára Lovecká, ktorá je tiež zo školy Rozmanita. Prosím, potlesk. Ďalej Ľubica Noščáková zo školy Fantastická. A Katarína Blaščáková, ktorá je zo školy Libellus. Výborne, tak počuli sme, ako to máte v Rozmanite, tak mňa veľmi zaujíma, dámy, že či to nejako rezonuje s tým, ako to máte u vás v škole, alebo či je to niečo úplne iné. Ako vy vnímate manažment triedy? Katka. No tak dobrý deň, prajem všetkým. Ďakujem za pozvanie, za celý teda Libellus, ktorý vás srdečne pozdravuje. No, ja som veľmi teda nadšená, lebo myslím si, že 95% používame presne tieto veci, takže vďaka. Možno v nejakej inej vizuálnej podobe a možno nejakých iných, ale veľmi ma to tak potešilo, že sme tak na jednej vlne, čo sa týka tohto manažmentu triedy. No a otázka bola presne teda, že prečo je manažment dôležitý, áno? No otázka bola, že či to vnímate nejako inak, či to máte rovnaké, kde tam vidíš tie rozdiely a kde vlastne, čo to znamená pre vás ten manažment triedy u vás v Libelluse? No, u nás to znamená veľa z tých slov, ktoré boli tu napísané už, lebo naozaj nám to prináša pokoj, bezpečie a predvídateľnosť. Nielen tým deťom, o ktoré tu nakoniec ide, ale aj nám učiteľom. A je veľmi dôležité, aby sme boli v takej pokojnej pracovnej atmosfére všetci, aby sme sa cítili bezpečne, aby sme vedeli, že ak sa stane toto, tak bude toto. Aby tam nebolo niečo, čoho sa bojíme, obávame, že nastane nejak presne nepredvídateľne. Je tak nejak zrazu niekto, niečo. Hej?
Takže toto nie, pretože to je vlastne základ takej toho dobrého psychického vyladenia toho výchovno-vzdelávacieho procesu. Aby bola pohoda. Ľubka, ako to vyzerá u vás? U nás je pohoda. Aktuálne u mňa to teraz vyzerá tak, že po obede mám mať prednášku o tom, že ako dosiahnuť, aby deti boli zodpovedné za seba v učení, a polovicu slajdov mám zhodnú s vašimi. Takže budem mať zhruba 1,5 hodiny na to, aby som to prerobila. Nech zbytočne nezaznie dvakrát to isté. Dobre pripravené prostredie triedy a manažment triedy umožňujú deťom učiť sa a byť zodpovední za svoje učenie a umožňujú aj učiteľom ich v tom iba sprevádzať. A možno pre mňa ostáva tá otázka tej miery, nakoľko ten učiteľ celý ten proces reguluje a kedy a nakoľko ho dokáže odovzdať deťom a v akom spôsobe. A to je to, čo teda ja teraz aj spolu so svojimi kolegyňami objavujeme. Tiež som v škole, ktorá je inkluzívna a má podobné percento detí s rozmanitými potrebami ako u vás. A je úžasné vidieť, že keď je dobre nastavené prostredie, ako tie deti nielenže sa učia, ale prinášajú tie vlastné vnútorné podnety na učenie a menia ich v tom procese učenia sa na niečo úplne že úžasné. Že napríklad, teda poviem len taký jednoduchý príklad, že bol Medzinárodný deň chudoby, my sme robili nejaké konkrétne zážitkové aktivity s deťmi a oni prišli s tým, že teda po tých zážitkových aktivitách, že by chceli niečo zmeniť. A teraz tá otázka bola, že čo by chceli zmeniť, hej? Lebo oni mali teda v tej zážitkovej aktivite rozdané rôzne role, ktoré si nemohli vybrať, čiže zažili si ich, potom si ich skúšali striedať, potom sme sa bavili o tom, aké to bolo, čo sa dialo. No a jedno dievčatko povedalo, že vlastne tú zmenu oni už robia, lebo jej rodičia dávajú prácu ľuďom, ktorí to potrebujú. A tak začali decká uvažovať o tom, že čo by oni mohli dať svetu, čo svet od nich potrebuje. A pri dobre nastavenom manažmente striedy z toho vznikol taký krásny projekt, kedy oni začali rozprávať presne o tom, ako každý potrebuje niečo iné, ale očakávajú, že niekde vo svete je niekto iný, kto potrebuje to, čo oni. Takže začali vyrábať napríklad pomôcky na učenie, ktoré im pomáhajú učiť sa a sú rozhodnutí ich darovať ďalej. A to si myslím, že presne nielen to, že umožňujeme im učiť sa pomocou toho, že teda áno, vieme upútať ich pozornosť, vieme živiť ich vnútornú motiváciu, vieme priniesť to učivo, ktoré sa majú naučiť, ale v konečnom dôsledku oni sa učia oveľa viac ako to učivo, ak pri dobre nastavenom prostredí triedy vieme chytiť tie prihrávky a to, čo v nich žije a rozvíjať to spolu s nimi ďalej. Takže tak u nás. Ďakujem. Chcela by som vás upozorniť, znova tu máme slajdy, takže ak máte nejaké otázky na prítomné dámy, budeme veľmi radi, keď ich tam napíšete. A zatiaľ ja sa opýtam, myslíte si, že je dôležité, aby to robila ako keby komplexne celá škola, aby to bolo v nejakej filozofii, vízii celej školy, alebo môže si to vymyslieť len tak jeden učiteľ, si tak akože pánk sám? Tak môžem začať. U nás práve prechádzame týmto procesom, že sme teraz stále malá škola, že máme škôlku a 3 triedy, ale prechádzame tým procesom, že sa snažíme nastaviť, aby tie systémy a rutiny boli naozaj konzistentné pre celú školu. A určite to pomôže, ak sa to dá, tak je to za mňa ten ideál. Práve kvôli tomu, že potom deti vedia, aj keď sa im striedajú učitelia, alebo sa súpluje, alebo sa rozprávajú so spolužiakom, spolužiačkou v rámci rovesnického učenia na voľných hrách, prestávkach a tak aby naozaj mali jasno v tom, že áno, každý učiteľ to robí v týchto nejakých akože hraniciach a limitoch, lebo však nechceme sa úplne obmedzovať a že je tam dôležitá aj tá nejaká individualita alebo kreativita učiteľa a učiteľky, ale že naozaj to robíme konzistentne a máme v tom všetci jasno a vieme, prečo to robíme. To je tiež vlastne veľmi dôležité, že tie veci, ktoré nastavujeme, tak nikdy nie sú, že ja som sa takto rozhodla, ticho seď a počúvaj, hej, ale že fakt viem vždycky vysvetliť, že prečo to teraz od teba vyžadujem. A takže za mňa určite je super, ak to robí celá škola a pomôže to, ale nechcela by som akoby zastaviť individuálnych učiteľov a učiteľky, aby si to skúsili spraviť vo svojej triede, lebo podľa mňa to sa určite dá, hlavne na tom prvom stupni, kde ten učiteľ je taký akože primárny a buď samostatne, alebo naozaj má iba ďalšieho človeka spolu, kde sú v triede,
tak tam si myslím, že naozaj sa to dá nastaviť veľmi pekne, aj pokiaľ sa vy sami rozhodnete, že chcete toto vyskúšať. A nastaviť si to s tou triedou tak, ako to funguje vám. Takže áno, ideál je celá škola, ale že kľudne začať proste od mala, že to mne naozaj dáva zmysel. Ďakujem za otázku a ahojte, som sa ešte nepozdravila. Tak ja by som nadviazala rovno tú otázku, čo tu nám prišla, že ako začať, keď si hovorila o tom, že ako začať. Čo môže byť taký prvý krok možno, čo sa môže učiteľ, učiteľka odhodlať, implementovať? Ja by som kľudne povedala, že to, čo vám najviac, akože, čo sa vám najviac páči, hej, že čo vám najviac rezonuje, že ja mám strašne rada takéto, že učíme, kto sme, ako sa hovorí, tak to, čo vám sa najviac páčilo z tej prezentácie alebo z akékoľvek inej a týka sa to rutina systému, tak začnite tým a začnite to trénovať ako keby pravidelne, hej, že tak teraz sa ideme venovať tomu, že chceme zaviesť stíhačkové aktivity, tak si to ukážeme, vysvetlíme a potom najbližšie 2 týždne to skúšame, hej, a pripomíname si to, trénujeme si to, kľudne venujeme, a to je akože dôležité, že treba tým rutinám a systémom venovať čas, ktorý nám akože uberá z toho učiva a netreba sa toho báť, lebo si myslím, že potom s tými rutinami sa tí deti to vedia naučiť oveľa rýchlejšie, to, čo potrebujeme od nich a to, čo od nás vyžaduje štátny vzdelávací program a podobne. Takže, hej, že začať proste tým, čo vás osloví a venovať tomu niekoľko týždňov a potom môžete nabaliť ďalšiu vec a ďalšiu. Takže tiež to nie je také, že ani u nás to nebolo, že toto sa začalo, september, prvý deň školy ideme, ale všetko to bolo také veľmi postupné a často aj tie akoby potreby detí vám ukážu, že čo je najlepšie začať teraz, lebo toto naozaj funguje najmenej, tak poďme skúšať toto. Takže tak za mňa a povedzte aj vy. Ja som s dennými rutinami začínala v roku 1996 v programe, ktorý sme overovali, ktorý sa volal Step by Step a ktorý presne práve sa akože týmto zaoberá. A musím povedať, že my sme boli tí, ktorí vtedy dostali do daru celý balík, celú metodiku, celý tréning, celý výcvik. A najhoršie bolo začať, lebo my sme mali pocit, že vlastne je niečo tak obrovské, že nás to vlastne zavalilo. Čiže za mňa prvý krok je určite, že nenechať sa zavaliť a proste tak ako Lewis Carroll povedal v Alici v krajine zázrakov, že ako začať, no začni od začiatku. Takže tam, kde si vyber niečo, čo chceš urobiť smerom dopredu a skús. A možno to bude krok vedľa, ale proste ako je fajn mať celú tú metodiku alebo celý ten nadhľad niekde pred sebou, ale v okamihu, keď to na človeka padá, tak nedokáže robiť všetko naraz. Čiže určite treba začať prvým krokom a treba si to vychutnať, či to vychádza alebo nevychádza, lebo mnohé tie prvé kroky, čo sme my urobili, boli, že kroky vedľa a zase sme to reflektovali, regulovali a zase. A vlastne postupne sa to rozrastá do tých systémov, ktoré ste aj vy predstavili. A podľa mňa to je taký prvý šok pre každého učiteľa, ktorý s tým chce začať pracovať, že zrazu vidí šíre pláne toho, čo iní robia a nevie, kde sa tam on nachádza. Takže uvedomiť si seba, nájsť si svoje to miesto, že čo som ja z toho a teda vykročiť smerom, ktorý sa rozhodnem, že chcem ísť. Ja so všetkým týmto súhlasím. Ešte by som takú vec povedala, že veľmi dôležitá je podpora učiteľov a obzvlášť začínajúcich. To veľmi my zdôrazňujeme a snažíme sa teda vytvoriť takú atmosféru aj hlavne v prvom rade medzi učiteľmi, lebo presne učíme toľkým sme v prvom rade, tak aby tú podporu mali a aby sa nebali robiť chyby. A keď ich aj spravia, tak aby vždy mali s kým to možno prediskutovať a ísť ďalej jednoducho. Lebo naozaj to nie je instantná polievka, ale to treba variť dlho. Ďakujem. Máme tu takú otázku, v podstate dve, ktoré spolu veľmi úzko súvisia. Čo robiť, keď určite deti neustále vykrikujú alebo všetko komentujú, hlásenie nepomáha a ako riešite rušivé správanie detí? Tak už keď mám mikrofón. My sme škola, ktorá má personalizované vzdelávanie, ktorej kľúčovou zložkou je charakterová výchova vzdelávanie. Takže u nás každé dieťa vidíme ako teda jedinečné, určite však aj vy presne takisto. Takže skôr sa snažíme ísť cez to, že čo sa deje s tým dieťaťom a čo potrebuje, možno čo by tak chcelo inak.
Čiže skôr také individuálnejšie a keď sa to týka nejakej skupiny, tak sa snažíme potom riešiť, čo sa deje vlastne v tej triede. Ale vždy to vidie, že čo je za tým. Nie iba to samotné správanie, lebo to je už len vrchol ľadovca, ale že čo je za tým celým. No a potom veľmi tak indivindy, postupnými maličkými krôčkami, ako to už bolo povedané, malilinké krôčky a ísť v tom a nevzdávať sa. To ma zaujíma ešte, možno, že toto doplním, že vy ste hovorili v rozmenite, že to vediete už od škôlky a že si ich ako tak vyplete a tým pádom v tom 3. ročníku to už môže byť asi celkom také, že to funguje. A že čo spraviť, keď vám príde napríklad nový žiak, kto to vôbec nemá ešte zažité, že či je to veľký problém, že tam vnímate tie rozdiely, keď už v škôlke sú pripravení a potom sa to ťahá vyššie? Hej, to je výborná otázka. A usmievam sa na seba z Bibel, lebo určite áno. A v mojej triede špecificky tým, že bola akože prvá, čo sa otvorila, tak my sme mali iba 2 deti zo škôlky. A je tam vidno aj teraz rozdiel medzi vlastne momentálnou prváckou triedou, kde deti sú už od Bibi úžasne naučené na veci, a potom triedou, kde prídu deti z iných škôl, čo vôbec neznamená, že by iné škôlky boli zlé alebo podobne, iba že nie sú naučené tie naše systémy a rutiny a musí sa to preučiť vlastne znovu. A teraz tiež máme takú zaujímavú situáciu, že máme vlastne novú tretiačku. Prvýkrát, že k nám vlastne odišla jedna žiačka a prišla nová. A je to presne veľmi zaujímavé v rámci týchto akože porozumenia triedy jej a porozumenie od nej k našej triede a k tomu, čo sa tam deje. A hej, myslím si, že sú to... Asi tam vždycky je veľmi dôležitá tá prvotná fáza tej adaptácie, že akoby mať trpezlivosť s tým, že niekto prišiel nový a že to nevie. A presne moje deti na to teraz učím, že majú s tým ťažkosti tomuto dievčaťu porozumieť, že vlastne si tak adaptovali tie naše systémy a pravidlá a rutiny, že majú pocit, že proste takto to robí každý a že takto to musí byť. A ona vlastne prišla a oni hovorí, že ako je možné, že toto nevieš a že však toto, že každý samozrejme, že ukáže toto, keď má ísť na vecko, hej. A že podľa mňa aj pre nich je to úžasný zážitok, že zistiť, že vlastne v reálnom svete si neukazujú ľudia vecko, hej, keď potrebujú ísť a že tiež je to niečo, čo my máme naučené, aby sa tu nám spolu dobre fungovalo. Takže je to určite aj práca s tými ostatnými deťmi, ktoré napríklad sú zo škôlky alebo ktoré tam sú dlhodobo. A zároveň je to práca s tým individuálnym žiakom, žiačkou. Tak ako povedala Katka, tak naozaj je tam dôležité prísť na tú príčinu, že prečo. Napríklad, ak je to s tým vykrikovaním, vyrušovaním, tak mne strašne pomohla taká formulka, keď som prišla na to, že deti sa hrozne tešia z toho, že mi chcú niečo povedať a zabúdajú sa hlásiť, alebo keď sa hlásia, tak strašne ich frustruje, že ich nevyvolám vždy ako prvých, toto jedno konkrétne dieťa, hej, tak som si našla formulku, že vidím ťa. A veľmi to pomáha, že vlastne ako sa deti hlásia, tak iba viem, že Miško strašne chce niečo povedať, tak mu poviem, že rozprávam a poviem, Miško, vidím ťa. A nemusím povedať nič viac, je to kratučká formulka, ale on už vie, že aha, ona ma zaregistrovala, takže nemusím proste vyskočiť na stoličku a ďalej sa hlásiť, ale že stačí, že chvíľku počkám, hej. Takže nájsť si takúto nejakú formulku alebo spôsob, ktorý pomôže práve s tou potrebou, ktorú to dieťa má a kvôli ktorej vyrušuje. Tak to je určite jedna vec. A ešte poslednú vec, čo poviem, je, že nácvik, akože tréning, že my to fakt učíme tak, ako sme zvyknutí učiť kognitívne zručnosti a píšu deti každý deň, tak takisto ich učíme tieto zručnosti správania sa alebo spolupráce v triede, že si povieme, že OK, teraz venujeme 10 minút na tejto hodine na cvičovaniu hlásenia sa. A dohodneme si, že ty budeš žiačka, ktorý vyrušuje a ako ti v tom môžem pomôcť, ako ťa v tom môžem podporiť. A tvárime sa, že všetci akože rozprávame a potom ja poviem, že teraz je diskusia a deti sa prihlásia, hej? A ako rýchlo to vieme spraviť a koľko z nás sa vie naraz prihlásiť, hej? A spraviť z toho proste zábavnú hru, kde to naozaj pravidelne trénujeme, až si to tie deti osvoja. Samozrejme, že úplne beriem, že je to proste náročné a že možno myslíte na konkrétne dieťa pri tejto otázke a fakt neviete ako ďalej. A tam potom tiež akože odporúčam poradiť sa s podporným tímom, ak máte, alebo s CPPčkom, alebo s kolegami, kolegyňami a skúšať proste nové veci, že my fakt v kuse skúšame a strašne veľa vecí nevidie a potom skúsime niečo iné. Takže tak.
Ďakujem za otázku. Možno presne aj za podporný tým, že ako hovorila Sára, že tak ako upravujeme rôzne formy osvojenia si tých akademických zručností deťom, ktoré to potrebujú, že možno viac vizualizujeme, dávame viac hmotné pomôcky, tak takisto ich vieme podporiť aj v osvojení si týchto nejakých systémov alebo podpory v správaní, že ak je pre mňa ťažké si zapamätať, aké tie gesta my máme, tak poď pozrieme sa spolu na tú vizualizáciu, že aha, poďme si to takto spolu vyskúšať. A zase ich vrácať k tým systémom a dávať im tú formu podpory, ktorú potrebujú. A presne, že veľa hľadať a skúšať, že čo môže byť tá podpora, ktorá tým daným deťom môže pomôcť. Ľudka, ešte ty si nepovedala, že ako sa s tým vyrušovaním u vás nejako vysporiadávate? No, pre mňa je vôbec vtipná otázka, že ma dieťa vyrušuje, lebo rozmýšľam, že ako by sa to dalo vysvetliť, že pokiaľ je dieťa súčasťou vzdelávania a ja som súčasťou vzdelávania, tak ako ste vy hovorili, že vytrenujeme si niečo rovnako, ako sa učíme akademické veci, učíme sa komunikačné pravidlá, hej. A tie si trénujeme a skúšame ich. A samozrejme, keď sa deje aktivita, v ktorej potrebujem, aby boli nejaké konkrétne pravidlá, u mňa to väčšinou je tak, ako pán Hejny hovoril, že ve tříde má byť šrumec a ticho má byť na hřbitovie, tak u mňa je väčšinou šrumec a hřbitov máme len v okamihu, keď je naozaj, že sústredená samostatná práca a na to sú oni vytrenovaní. A teda vtedy nevyrušujú, vtedy to všetci rešpektujú. A keď sa ma pýtajú, že ako som to dosiahla, že ako sa dá dosiahnuť, že aj tie deti, ktoré naozaj sú, ktoré tam máme, ktoré proste vyskakujú, vykrikujú, tak presne cez takéto cvičenia, ako vy hovoríte, že OK, keď sme sa chceli naučiť, že hovorí vždy len jeden, tak sme si dali part hry, kedy hovorili všetci naraz a skúšali sme zistiť, kto čo počul, kto čo mu rozumel. Zistili, že nerozumeli. Tak sme skúšali hovoriť naraz traja, naraz dvaja a proste sme sa s tým vyhrali, kým to oni akoby prijali. Ale každý má v triede dieťa, ktorý tej sebaregulácie nie je schopné, že proste iba to porozumenie toho princípu mu na to nestačí. A to sú tie deti napríklad, ktoré aj keď by sme okolo nich išli, že a teraz rovna vyušujú, ja sa ho dotknem, tak lebo väčšine detí na sebareguláciu stačí, že sa ocitnem pri ňom, alebo dám vedieť, vidím ťa, alebo sa ho dotknem. Ale máme v triede všetci deti, ktoré tam idú voľnú jazdu, ja sa ho dotknem a on sa na mňa prekvapene pozerá, akože čo od neho chcem, hej? Že čo sa stalo. A vtedy viem, že to je to dieťa, ktoré nie je schopné tej sebaregulácie, keďže nie je schopné zatiaľ vidieť, že vytvára problém v tej triede a ja potrebujem, aby sa tá trieda mohla učiť a on je ten, ktorý tomu bráni, tak to musím nejako riešiť. A teda my to riešime tiež s podporným tímom, ale napríklad v Narnii to bol systém, ktorý ja som si dlho nevedela zvyknúť, pretože ide o vonkajšiu motiváciu. Sa rozdávali kartičky, ten, kto dobre pracoval, tak sa mu dávala zelená kartička na stôl, aby vedel, že teraz je to všetko ako má byť. Pri prvom vyrušovaní išla na stôl žltá, bez toho, aby sa to komentovalo. A pri druhom išla na stôl červená, to znamenala absolútna stopka, a to znamenalo, že s tým dieťaťom sa niekto potom rozprával a reflektoval s ním, čo sa stalo, že dostal tú červenú a on to musel pomenovať a teda robilo sa to zrkadlo a rozprávali sme sa o tom, že čo sa stalo a ako sa bude na budúce správať v tej situácii, aby to bolo správne. Nemyslíte si, že to dieťa sa vie hneď zreflektovať. Hej? Že to, že sa mu to personalizuje, neznamená, že on to pochopí. On dokonca, to dieťa, často tú situáciu rozprávalo úplne inak, ako sa stalo v tej triede z pohľadu toho pedagóga. A proste to zreálňovanie nastáva v tých interakciách a v tých rozhovoroch. Čiže keď niekto veľmi vyrušuje, tak presne hľadáme dôvod, že čo potrebuje, čo robí. Potrebujeme mu to dať, aby to vedel vidieť, lebo oni to fakt v tom okamihu nevedia vidieť, že robia niečo, čo nie je OK pre tých ostatných, ani pre nich samých. Čiže potrebujeme mu to zviditeľniť a keď už to vie vidieť, tak potrebujeme, aby s tým vedel niečo robiť. A to sú všetko kroky, ktoré dosť dlho trvajú, kým s nimi prechádzame, kým sa to akoby naučia. Nie je to také, že ja urobím niečo a je to funkčné. Ďakujem. Máme tu jednu otázku, čo vás zjavne trápi viacerých, až 5 ľudí to lajklo. Veľmi sa mi páči, čo hovoríte. Všetky ste však zo súkromných škôl, sa rovná menšie kolektívy, asistenti a teda. Čo poradíte triedam, kde je 25 detí a žiaden asistent?
No, ja som si zobrala nazad mikrofón, lebo mňa vždy pobaví táto otázka. Jednak napríklad v Nárni, kde som 10 rokov učila, som mala vtedy vždy 26 detí, čiže predstava, že ste v nejakej súkromnej škole, kde ste nejakým spôsobom úplne hýčkaní, spočíva v niečom inom ako v počte detí v triedách v škole a dokonca aj počet detí so špecifickými potrebami je veľmi vysoký. Step by step som začínala robiť v Trenčianskej Teplej, kde som mala aj deti z osady a naozaj som ich mala opäť v triede 27. Čiže čo viem poradiť učiteľovi, ktorý sa nachádza v takejto triede, je, že v okamihu, keď som v tej triede, tak sa tá trieda stáva môjim svetom. A v mojom svete spolu s tými deťmi nastavujem tie naše pravidlá. A moja skúsenosť je, že ak som o niečom vnútorne presvedčená, a teraz pôjdem extrémne proti sebe, že v mojej triede fakt je málo kedy úplne ticho. Hej? Že ľudia sú presvedčení, že sa dá pracovať len v tichu, ale u mňa je pracovný šum veľmi často, tak u mňa nikdy ticho nebude. Mala som vychovateľku, ktorá napriek tomu v mojej triede mala vždy dokonale ticho a keď som sa jej pýtala, že ako to robí, tak ona mi povedala len, normálne, poviem im, aby boli ticho. A je, že čo? A ja keď im poviem, aby boli ticho, tak proste stále sa bzučí, lebo oni diskutujú k téma a ona hovorí, ale ja to myslím vážne. A hovorím, decká, prosím vás, prečo mení, akože, že vždy proste ste potichu a makáte tam a u mňa medzi sebou sa bavíte a ja keď vám poviem, že buďme ticho, tak áno, v tých okamihoch, keď to myslím vážne a keď naozaj tá samostatná práca sú ticho, ale keď proste to je inak, tak nie ste. A oni to povedali úplne rovnako ako ona, lebo ona to myslí vážne. Hej? Čiže ak chcem niečo dosiahnuť vo svojej triede, potrebujem jednak vedieť, že je to môj svet. Môže byť úplne rozdielný, ako majú deti doma. To je dôležité vedieť a to je dosť ťažké pre mnohé tie deti. A naozaj musím vedieť, čo je môj cieľ a čo myslím vážne v tej triede. A s tým na sebe pracovať a potom sa mi s tou triedou dá robiť. A mne teda potom aj v rámci tej dediny začali prichádzať rodičia, ktorí sa s nami krásne prepájali a teda v 98. sme robili slovné hodnotenie, čo je proste 4 roky od 1. po 4. triedu. A oni v tom išli s nami, aj keď teda musím povedať, že ako veľmi to pomáhalo potom, že naozaj keď získate tých rodičov a keď sa bavíte o tom, že máte spolu dieťa, tak keď ten svoj svet z tej triedy roztiahnete do tých rodín aspoň trošku, tak proste tie deti fungujú úplne inak. Čiže áno, aj pri 26 deťoch, chcela som povedať, že aj bez asistenta, ale ja som 1 rok tam mala 2 asistentky v triede, čo tiež bolo veľmi netradičné, ale bolo to mamičky z nevyhodnených detí, jedna bola nevidiaca, jedna s narušenou komunikačnou schopnosťou. Čiže, ale áno, 3 roky zo 4 boli aj bez asistenta, s vnútorným nastavením cez prácu na sebe a s podporným systémom, ktorý sme mi teda dostali cez step by step, sa dá dokázať veľmi veľa vecí. Musím ale povedať, že my sme mali dobrú partiu učiteľov, ktorí sme sa v tomto podporovali, že úplne si nemyslím, že už sa mi stalo aj, že som bola na inej štátnej škole, kde som v tom bola sama 4 roky a tam som vydržala a ostala len preto, že som tie 4 roky ťahala tých detí a mala som obrovskú podporu rodičov, ale ako náhle v tom nehráte spolu s ostatnými učiteľmi, je to veľmi ťažké, lebo vlastne do tej triedy ako vy utekáte. Ja som v Libeluse iba 4. rok, ja som predtým učila na bežnej základnej škole, kde som mala 25 detí, takisto ako Ľubka povedala. Takže moja odpoveď ešte popri tom všetkom, že to bolo perfektne povedané, že veľmi súhlasím, je ešte, že teda vzťah. Hej, 3-krát by som to zopakovala. Lebo keď sme mali vzťahy medzi tými deťmi, tak neboli žiaci, hej, akože niekde, a ja som nebola niekde učiteľ, ale niekde sme boli spolu. Aj sme teda, nielen minulý čas. Nájsť tie miesta, kde vieme byť spolu, kde sa vieme tak zacítiť navzájom. A vtedy oni už úplne iným spôsobom aj išli na tieto pravidlá. Aj keď sme si ich tvorili, presne tá spolutvorba tých pravidel.
tá zaangažovanosť toho dieťaťa, že nie, že ja som tu ten učiteľ, ktorý ti povie, ako to máš robiť, ale ty si dôležitý. Ty si dôležitý, záleží mi na tebe a záleží mi na našom vzťahu. A to isté potom s rodičmi. Mne toto najviac na tom zabralo a preto to si myslím, že by to aj fungovalo aj v bežnej základnej škole. A áno, tak jak Ľubka povedala, ten podporný tým okolo mňa. Nemyslím teda špeciálnych pedagógov, ale podporný tým učiteľov. Že sme rovnako nejakým spôsobom išli. Aj keď nie úplne celá škola všetci, ale aspoň prvostupniari. Sara, Biba, ja viem, že vy ako rozmanitá máte ambíciu aj ako keby tento model šíriť nejako do sveta, tak máte predpokladám skúsenosti aj s nejakými štátnymi školami, ktoré niečo z toho implementujú. Viete k tomu niečo povedať? Možno zatiaľ vlastne máme aj v takom pilotnom testovaní alebo šírení 3 materské školy na Slovensku, kde vlastne šírime tento náš model alebo tie naše prístupy a princípy, ktoré nám fungujú. A presne, že ja by som zase si len povedala to, čo hovoria ostatní, že snažíme sa spisovať aj do metodik, ktoré šírime týmto škôlkam alebo do nejakých video edukačných záznamov, veci, ktoré sú ľahko preklopiteľné a že presne zdôrazňovať tú podstatu tých princípov a vkladať tam praktické, ľahké veci, ktoré sa naozaj ľahko dajú preklopiť do rôznych tried. A mne stále ako keby, že presne my nemáme osobnú skúsenosť s väčšími triedami, máme najviac 20 detí v triede a ani ja som vlastne väčšiu triedu nezažila a myslím, že ani Sára. Ale ja možno ako taký sprostredkovateľ takých Sáriných skúseností, že častokrát ona tak veľmi nadšene mi rozpráva o tých systémoch alebo rutinách, ktoré v triede fungujú, bez toho, aby ona niečo musela riešiť. Že vlastne ako keby mňa to zase vracia k tomu, že ak je ten učiteľ sám alebo s podporou toho asistenta vo väčšej triede, že keď možno presne venujeme ten čas a energiu jednoduchým veciam, ktoré sú ľahko aplikovateľné v tej triede, tak nám ošetria tak veľa situácií bez potreby toho zásahu učiteľa, že to veľmi vie odľahčiť potom presne celý ten manažment. A možno Sari povedz tak takú tú dennú skúsenosť toho, že... Jasne, ja som chcela povedať jednu vec, ako nás tak počúvam, že je to ťažké a máme strašne ťažké povolanie, podľa mňa, a že je úplne, že iba chcem zdôrazniť, že prosím, nesnažme sa o nejakú dokonalosť, hej, že ono to vyzerá krásne na prezentácia, na videu a potom prídete niekedy do mojej triedy a je tam absolútny chaos, hej, a že je v poriadku, ak to nejde všetko a určite to nepôjde všetko naraz a fakt by som ešte apelovala na to, že zobrať si proste jednu vec, ktorá vám dáva zmysel teraz, ako sa na to pozeráte s tými deťmi, ktoré vy máte v triede alebo v škole a vyskúšať to. A fakt sa nebať toho zlyhania, lebo proste strašne často niečo skúsime a povieme si s asistentom, aj iba my sami dvaja, že to je presne to, že aj na tej úrovni triedy, že skúsime toto a fakt to proste absolútne nefunguje, deti to úplne odmietnú a proste po 2 týždňoch to vzdáme a povieme si, že dobre a povieme to aj deťom, že deti toto nebolo fajn, toto sme skúsili zaviesť a nefungovalo to, poďme to skúsiť nejako inak. Takže fakt iba, že ste super, robíte úžasnú prácu a viem, že je to ťažké, ale spolu to zvládneme. Bavili sme sa tu veľa o tom, že teda vám pomáha ten podporný tím aj tých kolegov. A máme tu otázku, že akým spôsobom môžeme zabezpečiť, aby asistentky a zástup dodržiavali rovnaký manažment triedy. A zároveň tu bola ešte otázka, že kedy si nachádzate vôbec čas, že kedy stíhate s asistentmi a ostatnými kolegami zdieľať nápady a zabezpečovať konzistentnosť. Môžem, lebo to my sme veľmi dlho riešili, aj stále teda sme v nejakom procese, my sme tiež na ceste, by the way. My to máme, u nás v Libelluse nám najlepšie fungujú tzv. Triedne týmy. Máme na 1. stupni, čiže my už ideme podľa nového, čiže od 1 až po 5. Raz za týždeň, alebo maximálne za 2 týždne máme, že sa stretávame všetci učitelia, aj so mnou, ako teda s líderkou. No a tam sa snažíme presne tieto veci, čo nám vyskakujú, že tuto máme nejednotu, prečo toto robíme, áno, pýtame sa veľa, že prečo. A tam sa snažíme zjednocovať. Čiže toto a potom máme na týždennej báze celocyklové porady. Čiže áno, my nie sme škola, kde učiteľia končia o 12:30. Áno, takže trvá to. To chce trošku času, ale zase nie je to nejaké zabíjacké. Mám tu kolegyne, pozdravujem ich, takže sa môžete prísť cez prestávku opýtať aj na ich názor.
Stíhate u vás sa o tom baviť. My si cieľene nachádzame ten čas, to je prvá vec. A druhá vec je, že nie vždy je jednoduché zohrať sa s asistentom. Hej, že to, že dostanem asistenta do triedy, ešte neznamená, že bude používať rovnaký jazyk ako ja, rešpektujúcu komunikáciu, že bude, tak ako dievčatá povedali, že ja sa len pozriem, zamávam a on už to tam nesie, hej, že môže sa vám stať, že budete mávať ako v 1. májovom sprievode a proste ten asistent nebude tušiť, o čo ide, hej. Takže áno, mám skúsenosť so skvelými asistentami a asistentkami, ale mám skúsenosť aj s ľuďmi, ktorých mám ako ďalších žiakov v triede a všetko od začiatku sa musíme spolu učiť. A je to rovnako náročné pre nich ako pre nás. Nie preto, že by niečo oni nedokázali, ale preto, že tiež boli vzdelávaní a vychovávaní v systéme, ktorý fungoval inak, často autoritatívne a každý si prinášal so sebou tú svoju cestu. A neviem, aká veľká možnosť je proste vybrať si asistenta, keď sa budeme baviť o tých peniazoch, ktoré za to sú, o tej náročnosti a o tom všetkom, ktorý reálne bude s vami ako pedagógom súznieť, bude používať rovnaký jazyk a nabehne na rovnaké rutiny. Ale je veľká pravdepodobnosť, že ak v tej triede vám to žije a on vidí, ako to žije, tak rovnako ako tí rodičia sami aj z tej úplnej dediny trenčianskej teplej pridávali do triedneho života a užívali sme si to, hoci to boli ľudia úplne inej typológie ako ja, tak rovnako to dokáže počase aj ten asistent, ale môže sa stať, že to aj nedokáže. Ešte tam bola taká malá podotázka na tie zástupy, že čo robiť, keď ako keby mám v triede zástup a ten povedzme nepoužíva tie moje rutiny, tak... No tak sa natreš, no. Akože vždy je super, keď máme ako škola spolu rovnakú víziu, máme rovnakú misiu, máme nastavenie pravidiel, nebodaj máme rovnaké vizuály v triedách, vieme používať rovnaké rutiny, to je paráda, lebo môžem vliesť do triedy, ktoré deti ma vôbec nepoznajú, a chýba tam síce ten vzťah, ale prebehne tam tá iskra a istota kvôli rutinám. To je fajn. Na druhej strane sa mi vždy môže stať, že niekto vojde do mojej triedy a má úplne iné pravidlá, úplne iné spôsoby, úplne iné rutiny, úplne iný manažment triedy. Moja skúsenosť je, že keď sme to v tom step by step, my sme išli vždy len jedna trieda v ročníku a 2 boli porovnávacie, tak to bývala veľká zábava, keď učitelia z vedľajších tried museli ísť ku nám suplovať. A jeden raz dokonca prišla za mnou zúfalá matematička, ktorá prišla a povedala, že Ľuba, pre Boha živého, čo tam s nimi robíš? A hovorím, akože čo s nimi robím? No bola som u teba suplovať, potrebovala by som, aby nastal kľud, tak ako som naučená, som prišla s tou triednou knihou v ruke, to bolo dosť dávno, a proste, aby všetci vedeli, že bude pokoj a budú len tak počítať, tak som proste s ňou treskla o ten stôl, sadla som si, a 4 deti ku mne priskočili a opýtali sa ma, čo mi je a ako mi môžu pomôcť. Krásne. Máme tu otázku, ktorá sa pomerne rýchlo prebojovala na vrch, takže môžem sa opýtať, teraz sa veľa hovorí o psychohygiene učiteľa. Koľko sa pripravujete na vyučovanie? Oddelujete prácu a súkromný život? Myslím si, že výborná otázka. A ako tu pozeráme na kolegyne, tak asi je to náročné, za mňa je to určite náročné, ale akože hlavné je, že sa snažím, hej, a že je dôležité pre mňa oddelovať prácu a súkromný život. A čo mi v tom pomáha, presne som už pozerala na tú otázku a tak som rozmýšľala, že čo teda poviem, lebo nie som asi úplne, že v tomto výborná, ale teraz máme zavádzame ako škola veľa nových, akože ešte presne, že ďalšie akože nejaké systémy, zľadňovanie sa a tak. My sme sa aj stiahovali do novej budovy, takže je veľa systémov, čo sa týka priestorov. A bolo toho akože fakt veľa. A presne som rozmýšľala, že čo mi pomohlo a v podstate mne hrozne pomáha sa vrátiť k tomu, že prečo to vlastne robím a že čo je tým mojim cieľom.
a mám taký, akože proste vyslovne si pripomínam, akože citáty mi idú v hlave, hej, čo je také patetické, ale pomáha mi to, alebo že si proste dám obrázok ku katedre a pripomína mi to nejaké moje hodnoty, hej, a rada si hovorím, že akože najdôležitejšie je, že som tu, hej, že som dneska prišla a všetko, čo spravím navyše, je akože nadstavba, hej, a že ono mi to fakt vtedy pomáha, keď je toho veľa a pomáha to hlavne v tej priorizácii, čo som zistila nedávno, že nie je prioritizácia a dosť ma to zaskočilo, ako učiteľku slovenčiny teda, ale že mi to v tom strašne pomáha, lebo vtedy ako keby viem vypustiť tie veci, ktoré sú buď nátlak z času, vedenia, rodičov, čokoľvek a vyberiem si tie veci, ktoré naozaj mne ako keby najviac hodnotovo sedia a môžem potom akoby robiť tú prácu tak, že si viem stáť za tým, čo robím. Že áno, nestihla som týchto 25 vecí, ale to, čo bolo naozaj pre mňa dôležité, som stihla. Hej? A myslím si, že to vlastne pomáha aj celej tej organizácii. Ak sa vieme takto správať všetci, že vlastne si tam vytvárame tú kultúru, že robíme to, čo je naozaj pre nás hodnotné. A vtedy vždycky určite nejaké veci nestihneme, lebo je ich strašne veľa. Takže za mňa to. Vida, náš súkromný život. Mám a tiež sa to snažím oddelovať a hľadať si tam tú hranicu. A naozaj myslím, že u nás to tak máme rozmanite celkom fajn zaužívané, že aj tú časť tej nepríjemnej práce si snažím odpracovať práci a venovať sa tam tým prípravám a všetkému, čo potrebujem. Mne zase veľa pomáha si kresliť a vizualizovať, čiže si pripravím listočky na nasledujúci deň, všetko si napíšem, pripravím a až tak sa snažím odchádzať z tej práce, že aby som naozaj odchádzala s tým, že som pripravená dobre začať ten nasledujúci deň, ale presne to je taká tá idealistická predstava, keď sa to všetko darí a ten čas na to mám. A presne podľa mňa si navzájom v týme veľa pripomíname, že sa snažíme venovať tomu, čo je dôležité a čo potrebujeme teraz aktuálne riešiť a všetko ostatné nás počká a vieme sa k tomu ešte vrátiť. Dani? Ja len, že ja som sa tak z chuti zasmiala, lebo podľa mňa my žijeme v škole a žijeme aj doma, že ono to, že učiteľstvo, a to nechcem, aby to znelo ako fráza, ale nie je práca, hej, že to je niečo, čím žijeme a čo si proste nosíme so sebou. Na druhej strane je veľmi dobré sa o seba postarať a to sa snažím robiť, lebo učiteľ nevie dať deťom nič, čo nemá. To znamená, že ja ak potrebujem, aby aj oni sa vedeli o seba postarať, tak to potrebujem vedieť urobiť sama so sebou. Hej? Takže áno, na jednej strane je pravda, že áno, večer pri čaji ešte s mojím mužom hádajte, o čom klebetíme, hádajte, na čom sa smejeme, hádajte, z čoho sa tešíme. Zároveň deti, keď sa ma ráno pýtajú v ránom kruhu, čo som zažila ja, tak neváham sa podeliť o to, čo som zažila ja. Tiež mám kolegyne, ktoré proste prípravy si urobia v škole a potom odídu domov, aby si domov už nič neodniesli. Ja to tak úplne nedokážem. Čo ma teší je, že v súčasnosti už sa na všetko dá využívať. Máme fakt strašne veľa informácií a ešte máme aj umelú inteligenciu, ktorú vieme využívať aj pri prípravách, aj pri všetkom možnom tvorení, ktoré robíme. A to jediné, akože čo si ja akoby nechávam pre seba, že na čo nevyužívam technický pokrok a ostatné veci, tak je tá ľudskosť vo vzdelávaní, ktorej podľa mňa som nositeľom a ktorý nič nenahradí. A na to, aby sme sa s deťmi učili ľudskosti, vnímavosti a byť človekom, tak taký musíme byť a nesmieme byť pritom vyčerpaní. Takže hľadám si veci, ktoré mi tie baterky dobíjajú a s ktorými potom ďalej pracujem a kľudne napriek tomu, že teda neviem už chodiť, lebo mám operované koleno, tak chodíme na vychádzky do lesa, užívame si s manželom spoločný čas, s deťmi, tvoríme, ale teda my sme ešte aj tí, ktorí ešte aj vo voľnom čase občas robia letné edukempy s deťmi a pokračujú ďalej v zábave tohto, lebo mňa nabíja to, že vidím tú hlbokú zmysluplnosť toho, čo robíme. A to je super, keď to môžete zažiť. Ako náhle zažijete ten zmysel, tak vlastne... No. Ale ja som zase už vo veku, keď mám veľké deti, takže napríklad vo veku, keď tie moje deti boli malé, tam som to mala úplne jasne oddelené, pretože som potrebovala žiť život aj so svojimi deťmi, nielen so svojimi školskými, ale aj so svojimi domácimi a s manželom. Toto je veľmi dobrá otázka. Asi počas toho života postupne som si to tak uvedomovala.
Pre mňa je dôležité v prvom rade samu seba tak dobre poznať do hĺbky a že čo teda, kedy potrebujem. Áno, jedna vec je, že toto chápem ako svoje životné povolanie a poslanie a v tých 18 rokoch som sa nerozhodla len tak, no kvôli peniazom určite nie, ale že naozaj je to tak hlboko v srdci, že je to proste moje životné povolanie, ktoré ma baví a naplňa. Ale viem, že presne ako to už bolo povedané, že keď to chcem robiť naozaj naplno, ja musím byť v prvom rade OK a mne musí byť dobre. Že je taká tá láskovosť voči sebe. A teraz to rozlišovanie je dennodenné. Hej, že dobre, kedy už nie a kedy ešte áno, závisí od viacerých vecí. Ale presne, že povedať si, kde je ten cieľ, ku ktorému kráčam a ktorý je vhodný prostriedok, ktorý nie je vhodný prostriedok, tu a teraz. Takže je to veľmi také indivindy každý deň inak. Ale dôležité je poznať sa a vedieť, čo potrebujem. Ďakujem. Aj od teba teraz zaznelo, že vlastne sa tak vraciate k tomu cieľu a k tomu, čo je najpodstatnejšie a k tým hodnotám. Áno, to tak znie, ako keby ste celý čas s tými deťmi vlastne len tu nacvičovali nejaké dobré správanie a vlastne akože tak nejako fungovali, tak je tu taká otázka na to, že páči sa mi, že s deťmi v triede skúšate, nacvičujete, to sa krásne počúva. Kde sa berie čas na výuku? Učíte sa vôbec v tých školách aj? My sa učíme. Teraz sme boli na Prima klube hovoriť o charakterovom vzdelávaní, ktorého súčasťou sú presne tieto veci aj, teda sú to dobré prostriedky charakterového vzdelávania. A že kedy ich robíme, kedy ich nacvičujeme ich práve počas toho, ako sa učíme. Že to nie je, ja som tam mala také, ktorí si tam boli, tak viete, taký tanier, na ktorom bolo kopec jedla. A vlastne ono to nemá byť o tom, že tam ideme robiť miesto na niečo ďalšie. Áno, ale že to má byť ten tanier. Aj ten charakter, aj tieto návyky, hej, my to máme pod pojmom návyky u nás v škole, že sa to tvorí práve cez to, ako učíme a čo učíme a prečo učíme a tak ďalej. Takže skôr to vnímať tak integrálne ako takú súčasť. Viete niekto uviesť nejaký konkrétny príklad, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť? Toho, ako učíš výuku, ale zároveň ako keby robíš všetky tie ostatné veci. Tak ja učím slovenčinu, tak pracujeme s nejakým textom, ano, ktorý si asi samozrejme nevyberiem z čítanky, lebo to následuje na tej strane, ale ja viem, že teda máme s týmto problém, tak si konkrétne viem, že tuto to nájdem, tento textík máme, tak si čítame tento text a pomedzi to, ako sa deje to, že pracujeme teda s tým textom a robíme to, čo sa máme učiť, tak v podstate môžem ja budovať aj to, že ako sa rozprávame. Kedy sa rozprávame, kedy počúvame, čo je to aktívne počúvanie. A ten text môže priamo dokonca smerovať k tomu, čo chcem. Čiže neviem, takéto len random, čo mi napadlo. Ja môžem len dať taký jednoduchý. Ja mám teraz prvákov, učili sme sa písmenko L. A tiež je to taká tá otázka, ktorú sa ma často pýtajú, že kedy sa učíš, keď sa vlastne stále len hráš s nimi a nasleduje za tým, a ako to, že v konečnom dôsledku v tých testovaniach, ktoré bývali, mali moje decká výborné výsledky, napriek tomu, že sme sa vždy len hrali. No a tak poviem len príklad, že ako vzniklo L a kde chodíme na nápady, hej, že čo vlastne robíme. Takže išla som zo školy domov a po ceste išiel taký chlapec, ktorý skočil do blata pod stromom a zakričal: "Mami, pozri!" A teraz to bolo tak intenzívne, že ja som sa tak, že čo, hej? A on ukazoval prstom do blata a teraz ja som kúkala, mám pokrčené listy, mama kúkala blato, špina na topánkach a teraz akože nič sme nevideli. A on ukazoval, že v tom liste je vyhrízené srdiečko, hej? Že tvár srdiečka, normálne diera. A hovorím si, wow, tak toto je dobrá prihrávka na učenie, takže na druhý deň som došla do školy s kopou listov, vytvorila som taký krátky textík pre prvákov o láskavom liste, o tom, ako padol dievčatku za chrbát, ako priniesla domov, vysypala si ho z bundy, myslela si, že to husenička, wow, to bol list so srdiečkovou dierkou vnútri a ako sa rozhodla ho poslať ďalej. Čiže motív bol zvonku, text som vytvorila veľmi rýchlo,
prepísala som, my robíme Comenia skriptom, vytlieskávali sme, hľadali sme L-ko v tom, zabávali sme sa s tým textíkom a potom, kto robíte zrejného matematikou, tak viete, že v prvom ročníku sa vystriháva do štvorčekov a proste deti majú predpoklad, čo tam vznikne. Takže my sme už mali nacvičené strihanie na matematike do listočkov, vystrihli sme do listu normálneho javorového veľkého, si každý vystrihol srdiečko a začali sme sa rozprávať o tom teda, že čo dobre sa dá cez to vidieť, že keď sa pozrieme cez to srdiečko do sveta, že čo sa dá vidieť. Medzi tým oni z tých listov ešte poskladali veľké L-ko na koberec, prechádzali sme sa na ňom na boso, lietali sme ako listy, rozcvičku sme si prstov urobili presne do toho tvaru tých eliek, ktoré sme písali, vypísali sme písanku. Čiže to všetko sme akože robili a robili sme to cez takýto príbeh. A nakoniec teda na koberci Dianka zobrala 2 listy a myslela, že ja mám super schopnosť, ja viem vidieť láskavosť, lebo sa učíme L a zviazala 2 tie listy a dal si ich tak cez oči a mal ako takú tú super čelenku. No a ja som prišla s úžasným nápadom, že jej to zalaminujem, že nech jej tá super schopnosť zostane. Dala som to teda celé do laminovačky. Vedeli ste, že laminovacie folie sú aj mliečne? Ja som nevedela, takže z laminovačky vyšli okuliare, cez ktoré nebolo vidno nič. Ale akože srdiečko bolo vidno a nebolo vidno nič. Taká, že že to ma mrzí a teda ďalší chlapec tej Damian hovorí, ľubí, ale aj ja mám super schopnosť a zobral nožnice a tie srdiečka jej tam z tej laminovacej folie vystrihol. A teda už mali aj super schopnosť, aj nožnice, aj všetko a zobrali si tie listy a išli s nimi ďalej na vychádzku a teda z vychádzky sa vrátili ďalší deti, že aj oni chcú vedieť, vidieť láskavosť vo svete. A teda, že mi doniesli listy. Takže celé pobedie sme strihali srdiečka, laminovali sme listy a chodili sme sa pozerať, čo vidíme a teda bavila som, no dobré, a teda keď už toľko pozeráte cez tie srdiečkové listy, čo vidíte? No a tak Šimonko, myslím, to zobral, on je taký, že má rád svoju spolužiačku, pozrel hovorí, ja vidím Simonku a to je najlepšia vec na svete, vidieť Simonku. A potom hovorím, že dobrá, že keď si dáš ten list dole, tak ho akože ju nevidíš. A on to tak, že tak, a potom že ja ju vlastne vidím stále rovnako. A tak sa postupne dopracovali ku tomu, že áno, že tiež vytrenovali sme to cez takýto impuls, cez takéto hry, cez takéto učenie, ale pozerať sa láskavými očami na svet vieme, aj keď už tie listy nemáme, lebo sme sa to nacvičili. Čiže ak sa pýtaš na to spájanie, tak niekedy to vyzerá proste takto. Ďakujem. Máme posledných pár minút a máme tu ešte jednu otázku, ktorá by veľmi vás zaujímala. A poďme troška do tých konkrétností, čo robiť s tým, keď dieťa rýchlo vykoná úlohu. Ty si spomínala tie raketové striehačkové úlohy. Máte aj možno nejaké iné nápady? To vymysleli náhničatá, ešte to teraz nemám v tejto škole, ale oni vymysleli také, že mozgový fitness to nazvali. A mozgový fitness bolo, že vždy v danej oblasti, v ktorej bolo, mali nachystané nejaké zadania a vedeli, že mozog je sval ako každý iný a treba ho precvičovať. A potom prišli s tým, že Ľubka, ale k tomu fitnessu by sme mohli pridať aj mozgový wellness. A hovorím, že a to je čo? No, mozgový wellness je, že vieš, niekedy, keď stále celý deň niečo akože riešime a stále si dávame tie výzvy, tak ti tak dobre padne urobiť niečo, čo ti ide rýchlo a ľahko. Tak hovorím, dobre, takže do mozgového wellnessu sme pridali úlohy, ktoré teda išli akože rýchlo a ľahko. Znamená to, boli zhruba o ročník nižšie, hej? A potom prišli s tým, že no, ale my by sme chceli ešte aj taký, že mozgový, že Loch Ness. A to je čo? Hej? No, mozgový Loch Ness, že to je také niečo, že čoho sa bojíš, hej? Ale vlastne to ani neexistuje, že aby sa toho bál, že tak mohli by sme to vyskúšať. No a tak som zriaďovala mozgový fitness, wellness, Loch Ness, oni si z toho vyberali úlohy a robili, okrem toho teda chodili pomáhať po triede, tak ako aj vaši, alebo aj upratovali, alebo aj robili rôzne iné zadania. A v konečnom dôsledku my sme zhruba po pol roku zistili, že v poličke wellness, fitness a Loch Ness máme úplne identické úlohy, len sú na 3 poličkách. A tak sme sa bavili o tom, že decká, že toto má, že aký význam, hej? A oni, no normálne, to, čo je pre mňa Loch Ness, môže byť pre teba wellness. Ale dôležité, aby si vedel vybrať to, čo zrovna chceš a aby si vedel, čo to pre teba je.
Takže aj takto to riešime. Ďakujem. Ja teraz čítam s porozumením ešte raz tú otázku. A teraz som to pochopila tak, že čo keď dieťa rýchlo vykoná úlohu, len aby sa mohlo ísť čím skôr hrať? No a my máme nejaký problém s tým, že deti sa hrajú? Akože závisí o tom, že čo si pod tým predstavujeme. Akože hra je úžasná kreatívna činnosť, ktorej sa veľa vecí učia. Čiže pokiaľ je to, že ja vykonám úlohu, ktorú viem a idem nejakým spôsobom sa hrať a máme dohodnuté, že ako to funguje tá hra v tej triede, tak aby napríklad nerušila ostatných, tak je to za mňa úplne v poriadku. Môžem k tomu dodať, že za mňa ešte, ak to bolo presne myslené ako, že ju odflákne, alebo že ju nespraví poriadne, alebo tak aj úplne súhlasím s Ľubkou. A v tom prípade je to znovu pre mňa cez ten vzťah, že akoby dáva tomu dieťaťu výzvy, že vidím, že ja viem z tvojej práce, že to vieš spraviť lepšie. Hej? A možno si dneska mal ťažký deň, nešlo to, chcem vidieť na ďalšej hodine, že to spravíš lepšie, že to spravíš poriadnejšie. Hej? A môžeme sa potom samozrejme, ak máme čas, baviť o tom, že prečo je to hodnotné, prečo som zadala takúto úlohu a tak ďalej. Ale primárne cez to, že verím tomu dieťaťu, že ono má chuť sa učiť, čo naozaj verím, a snažím sa mu odstrániť tie bariéry k tomu, aby sa mu to podarilo. A hej, že ešte jedno som chcela povedať, že ak mu to nejde, nevadí, zabudla som. Pohode. Že to áno, a treba to zreflektovať. A presne, že ak je to opakovaná vec, hej, to som chcela, ďakujem, tak to treba riešiť potom už aj s rodičmi, hej, že toto dieťa nemá motiváciu, alebo s podporným týmom a tak ďalej, že ak sa to stane raz za čas, tak veľmi často pomôže iba to, že viem, že to vieš spraviť lepšie, verím ti, že to vieš spraviť poriadnejšie, a ešte to potom môže súvisieť s inštrukciami, že ak som zadala inštrukcie, že spravte, napíšte mi príbeh, hej, a dieťa mi šikovne, to som stala veľmi často, napíše príbeh, ktorý má 2 vety, hej, a ja som si predstavovala, že to bude aktivita na 20 minút a príbeh bude mať 10 viet, hej, rozvitých. Tak v tom prípade som ja zadala inštrukciu a na budúci si dám pozor, aby som povedala, príbeh musí mať aspoň 10 viet, hej, alebo nejakým spôsobom to ohraničím, aby aj deti, ktoré vlastne šikovne svojim akože rozmýšľaním prišli na to, že sa to dá nejako okašľať, tak nemali tú šancu. Takže aj toto. Ďakujem. Čas sa nám naplnil, ale ešte by som rada od vás počula od každej tak jednovetovo, že aká je pre vás najväčšia výhoda toho, že máte zavedený tento systém rutín alebo pravidiel? Tak presne, že ako aj Sara hovorila, alebo ako sme to za nás dnes hovorili, že tým, že veľmi sa snažíme to teraz zladzovať, aby teda sme robili rovnaké veci aj v škôlke a v škole. A presne to, čo ste písali aj v tom word cloude, že čo ten manažment triedy alebo tie rutiny sú, tak je to presne pokoj a istota a tá konzistentnosť. A je to tvorba prostredia, v ktorom aj ja ako učiteľ sa cítim dobre a mám priestor, alebo mám možnosti vytvárať ten priestor, v ktorom deti môžu rásť. Tak to je pre mňa kľúčové. Za mňa je to, že si deti vedia naplniť svoje potreby samostatne, že ich vedia aj zreflektovať a potom si ich aj naplniť. A myslím si, že to je strašne dôležitá skúsenosť do života. Takže že má to obrovský presah, aj keď ten život nevyzerá tak ako tá trieda. Ale v tej triede s tým manažmentom správania si naučia: aha, takto sa teraz cítim, toto sú moje možnosti, bez toho, aby som vyrušoval zvyšok triedy, a idem si ich naplniť. Takže za mňa toto. Ďakujem. No a to vlastne dáva možnosť aj učiteľovi oddychnúť si, keď má dobre nastavené rutiny, že ja sa tam nejdem úplne natrieť ako do bane, ale dokonca ja som zažila aj situáciu, kedy mne bolo zle, a keďže deti boli zvyknuté, že keď im je zle, tak sa o nich postaram, tak oni sa o mňa postarali a projektový deň odviedli za mňa, dokonca zástupcu, ktorý prišiel a zaklopal na dvere a pýtal si učiteľku, tak ho vyhodili a povedali, že nech ju neruší, lebo proste je zle, a oni ju odložili do Austrálie a spracujú, takže nie je na to čas. Takže keď sú dobre zavedené rutiny a dostatočne dlho fungujú, tak sú veľmi ochranné pre pedagóga, rovnako ako pre deti, a dávajú im možnosť úplne prevziať zodpovednosť za učenie. No, za mňa je to asi také bezpečné prostredie pre tvorbu tých vzťahov a pre ich udržiavanie, takže pre mňa ten vzťah je tam najdôležitejší.
Ďakujem veľmi pekne, dámy. Ja dúfam, že ste si z tejto prednášky a diskusie odniesli nejaké tipy a inšpirácie a že si teda do školy už pôjdete oddychnúť hlavne. A teraz by som vás poprosila veľký potlesk pre mňa.